Takže čaute, ja som Sabi a budem robiť videá na bicie, ktorý vám ukážem, ako treba hrať trošku. A najprv si predstavte, že z čoho sa skladá taká bicia súprava, čo mám ja. Mám trošku teraz menšie, nemám všetko poskladané, ale nemám. Takže čo najhlavnejšie je veľký bubon, volá sa po slovensky aj kopák, po anglicky bass drum, alebo ako chcete. Ďalej tu máme malý bubon, ktorý sa volá snare drum, alebo rytmičák. Ďalej tu máme hi-hatku, činelu, hit-hat. Ďalej to je 14. Ďalej tu mám prechod tam, prechod asi 16. Ďalej tu je floor tom, kotol. Potom tu máme right činelu, 20 a crash činelu. Jednu mám, ešte druhú, 16 alebo 15. No takže ďalej, tak mám. Používam paličky joystick. Tak, preto keď mám najhlavnejšie je hrať na bici s rukou, hej, ale iba so zápeskami. Asi takto. Takto vyzerá prvé cvičenie v notách na školu hrou na bicie. Takto vyzerá. To je vlastne o tom, aby ste vedeli používať zápestie a po dlhšej dobe ste už vedeli hrať napríklad to takéto. Takže toto musíte robiť púšťanie paličky na bubon. To budete robiť aj na stoličke, na stole, alebo kde sa vlastne tá palička odráža od povrchu. Ďalej máme rôzne rytmy. Najznámejší je štvordobový, štvorštvrťový beat rytmus, ktorý vyzerá asi takto. Takto teraz vám to ukážem pomaly. Je to vlastne o tom, že musíte používať obie dve ruky, niekedy obidve nohy naraz. A vlastne s nohou robíte iba toto. S pravou rukou robíte na hi-hatku, že na 4 doby. A s ľavou rukou na malý bubon robíte vlastne asi 3. dobu. Tak ešte raz. Prvú dobu ide hi-hatka na veľký bubon spoločne, potom hi-hatka sama, potom ide rytmičák, potom zase ide veľký bubon, hi-hatka, zase sama hi-hatka, takto.
budúcu časť, alebo budúcich časti vám ukážem takéto tanečné rytmy na valčích polkách, takéto latinskoamerické rytmy. Asi toľko a majte sa dobre.